tomto návode vám ukážeme, ako sa registrovať v aplikácii Škoda Go. Ako prvú vec si cez App Store vyhľadáte a stiahnete apku Škoda Go. Po inštalácii otvoríte aplikáciu a zvolíte Začať so Škoda Go a pokračovať. Vitajte na Škoda Go. Poďme sa registrovať. Kliknite prstom na Zaregistrovať sa. Na ďalšej obrazovke zadajte svoj e-mail a nastavte si ľubovoľné heslo. Následne zelená plôžka Vytvoriť účet. Na obrazovke podmienky a služby najprv v pop-up okne aplikácie odporúčame povoliť sledovanie pre lepšie vyhľadávanie na mape. Následne si prejdite všeobecné obchodné podmienky. Tie nájdete tu. Po ich odsúhlasení a súhlasom so spracovaním osobných údajov môžete pokračovať ďalej. Aplikácia poslala do vašej e-mailovej schránky správu, ktorá slúži na overenie správnosti poskytnutých informácií. Otvorte túto správu a potvrďte, že ste to vy, a teda odkliknite Overiť e-mailovú adresu a pokračovať v registrácii. Váš e-mail bol overený. Vráťte sa späť do aplikácie Škoda Go a kliknite na Uložiť a pokračovať neskôr. Registrácia v tejto chvíli ešte nie je dokončená. Pre požičanie auta musíte poskytnúť ešte pár informácií a nechať si ich overiť. Tiež by ste asi nezverili svoj majetok niekomu, o kom nemáte základné informácie. Kliknite na Pokračovať v registrácii a tu uveďte svoje telefónne číslo v medzinárodnom formáte. Štvormiestny overovací kód zadajte do políčok a pokračujte ďalej. Aby sme zaistili vašu bezpečnosť a dôveryhodnosť v rámci komunity, potrebujeme vaše rodné číslo na jednorázovú kontrolu credibility. Tieto údaje sa používajú výlučne na toto overenie. Pokračujeme na adresu trvalého bydliska. Po zadaní adresy ideme overovať totožnosť, a to porovnaním fotografie z vášho vodičského preukazu s vašou aktuálnou selfie. Takže pripravte si vodičák a pokračujeme ďalej. Overte svoju identitu a kliknite na Pokračovať. Ak ste občan Slovenskej republiky, kliknete pod výberom typu dokumentu na vodičský preukaz a potvrdíte prístup aplikácie ku kamere. Ako prvú odfoťte prvú stranu vodičského preukazu. Pokiaľ je dokument na fotke čitateľný, potvrďte to stlačením rovnomenného zeleného tlačidla. Následne odfotíte zadnú stranu vodičáku a opäť potvrdíte čitateľnosť. Teraz prichádza rad na selfie. Mierte na seba fotoaparátom tak, aby ste mali tvár v rámiku. Nemusíte nič stláčať. Kamera vás nasníma sama. Na teraz je registrácia z vašej strany dokončená. Systém teraz kontroluje vašu dokumentáciu, čo mu zaberie asi 2 minútky. Následne sa ešte overuje váš profil. V týchto chvíľach, pokiaľ došlo ku kladnému výsledku overenia, nájdete vo vašej e-mailovej schránke správu so schválením profilu pre plnohodnotné používanie aplikácie Škoda Go. Priamo v aplikácii v záložke Profil máte pod menom uvedené Overený profil a môžete naplno využívať požičiavanie aut Škoda. Škoda.